Slovenskí Avengeri hľadajú Dubničana, ktorý naposledy zmenil identitu z Lord Farquaad na Hellboya. Táto osoba páchala zločiny už od detstva, začalo to výpalníctvom. Snažili sme sa ho chytiť už posledných 43 rokov, ale vždy sa mu podarilo ujsť, až nedávno sme dostali informácie od tajného zdroja, že kde sa nachádza. Zistili sme, že jeho pravé meno je Martin, naša tajná spojka bola odhalená skôr, než sme dorazili. Martin ho stihol uškrtiť, ale náš najšikovnejší zamestnanec ho vystopoval a zatkol. Na súde sa Martinovi a jeho právnikovi podarilo pred porotou vyjednať 200 hodín verejnoprospešných prác a podmienku. Martin sa po tomto treste rozhodol žiť svetský život a začal trénovať na cestára, jeho snom je kresliť čiary na cesty. No schválne, to si nepovedať. Ja tak, že tu dlhú čau nemusím.